Ahojte všetci, som v Lidli a našla som nejaké novinky, čo možno pre vás nie sú novinka, ale pre mňa určite, pretože ja moc tejto veci nekupujem. Je tu tento proteínový chlebík, ktorý už v názve má, že malo by mať viac bielkovín. Samozrejme je tam akože viac bielkovín, OK, o tom potom, ale je tu takáto druhá vec, že keto chlebík, ktorý by mal mať viac tuku a menej sacharidov, menej cukru. Tak a teraz si poďme posvietiť zvlášť na proteínový chlebík a zvlášť na keto chleb. Proteínový chlebík na 100 g má 300 kalórií, má 14 g tuku, sacharidov má nejakých 9,5 a bielkovín má skoro 30 g, čo je celkom fajn, keďže nám sľubuje, že má byť tam proteínová zložka vyššia, tak aj má. No a tento keto chlebík, vieme, že pri ketogénnej strave by sme mali mať viac tuku, menej sacharidov, priam čo najmenej sacharidov a cukru a bielkoviny plus minus toľko isto. Lenže tento keto chlebík, aj napriek tomu, že má o 40 kalórií menej ako predošlý proteínový chlebík, má menej tuku, viac sacharidov a o 5,5 g menej bielkovín. Takže vždy, keď riešite nejakú stravu, či už idete do nejakej špeciálnej diety, určite sledujte aj túto zadnú etiketu, čo je tu napísané. Nechoďte bezhlavo, nekupujte len to, čo je tuto vpredu napísané. Otočte a čítajte. Čaute.